Čaute ľudia, vítajte u nového videa a tentokrát ideme hrať Minecraft Survival druhú časť. Som strašne rád, že sa vám páčila tá prvá. Ešte som pohľadal, keď sa skončila prvá časť, že dedinu, našiel som dedinu, chvíľu som poťažil, našiel som dosť veľa uhlia a aj ironov a idem vám ukázať môj železný armor a keď chcete ťažiť, dajte odber a keď chcete preskúmavať, tak dajte like. Ja si to veľmi vážim, keď mi chcete dať odber a ideme dať ešte kožený armor preč od síce iba príľuba a topánky a keď chcete dať odber, no tak určite vyskúšajte dať odber nosom. 90% ľudí to nevie zvládnuť, takže som strašne zvedavý, kto z vás mi dá odber nosom. Takže ideme ťažiť. A mohli by sme ísť sem. Takže ideme sem ťažiť. Dúfam, že nájdeme aspoň aj také diamanty. No podľa toho, do akej hĺbky sa dostaneme až. A som strašne rád, že ste mi dali aspoň 100 lajkov. Keď chcete tretiu sériu, no tak určite nezabudnite dať 200 lajkov, ale ako pozerám, no tak sme asi skončili, lebo tu je už voda, takže určite pôjdeme asi takto, pôjdeme inakšie trošku kopať. Dobre, ešte si dám torčky, kúsok húk, teraz asi nebudem potrebovať a pôjdeme ťažiť a do keľu zase voda. No tak asi sme to ťažili, lebo inak musíme naspäť sa vrátiť. No a musíme ísť trošku ďalej, lebo ako pozerám, no tak už za chvíľu možno bude aj večer a pôjdem trošku ďalej. Poťažíme a dúfam, že nájdeme také diamanty. Ako našli sme diamanty v starých, ako by som to povedal. A to je jedno. Videli ste prvej časti, že sme našli budovy v púšti a bolo tam strašne zlé podnebie, lebo nebolo tam žiadne stromy ani nič. A tu budeme asi ťažiť, no budeme ťažiť v druhej časti. Dúfam, že nájdeme ešte také diamanty, aby sme si spravili armor diamantový a som veľmi rád, že sa vám takéto videá páčia. Dúfam, že sa vám bude páčiť aj tento diel. No síce budeme ťažiť, ale na tretiu sériu premýšľam, že pôjdeme tiež ťažiť, ale budeme aj objavovať ďalšie dediny, či nájdeme a možno už pôjdeme aj. Sa nám zničil krompač, tak dáme železný. A keď chcete aj iné videá, môžete napísať do komentárov, napríklad keď chcete hrať Roblox, alebo môžete, no proste hoci čo môžete napísať do komentáru, čo môžeme hrať a môžem natočiť ďalšie diely. A som veľmi spokojný, že ste dali aspoň 10 odberov. A keď chcete také videá aj s Filipom, no tak môžete napísať do komentáru, že môžeme také natočiť, ale ako pozerám, zase prišla sem voda. Takže do keľu sme sa dali do pasce. Musíme ešte zničiť do keľu. Dobre, takže asi pôjdeme trošku iným smerom ťažiť.
Dúfam, že nájdeme aspoň také diamanty, železo a... No, síce železo máme také, ale... Musíme nájsť a... Spravil som aj kovadinu, takže... A máme železo, takže som veľmi spokojný. Za chvíľu budú možno aj diamanty. Takže našli sme železo také a budeme ešte trošku hlbšie ťažiť. Len už ako pozerám, tak už nemáme svetlo, dáme ďalšiu torčku. A ešte kopeme, pohľadáme také diamanty, keď nájdeme, no tak vyjdeme hore, spravíme si armor diamantový, lebo nám ešte chýba pár diamantov. A keď nie, no tak pôjdeme asi preskúmavať. A takže joj. Takže pôjdeme ešte, poťažíme dačo. A dúfam, že sa vám bude páčiť toto video, som strašne rád. Tak ešte dačo poťažíme a vidíme sa o pár minút. Ale ako pozerám, no tak asi moc toho tu nevidím, že také diamanty by tu boli. Celkom dosť hlbké sme už, že možno už aj diamanty sú tu. Našli jaskyňu, takže asi už ideme ešte trošku vyššie, lebo už sme dosť hlboké. Môžeme tuto trochu poťažíme, že dúfam, že nájdeme také diamanty. A keď nie, no tak pôjdeme hore a pôjdeme trochu preskúmať. Keď bude noc, tak pôjdeme asi spať. Teraz by sme mohli sem ťažiť na chvíľu. Keď nenájdeme žiadne diamanty, tak budeme asi preskúmovať našim zlato. Už tu žiadne zlato není. Možno také diamanty by sme mohli nájsť. Sa nám zlomím oný krompač, takže ešte chvíľu poťažíme a keď nič nenájdeme, tak pôjdeme hore a vrátime sa
možno keď bude noc, tak sa vyspíme a pôjdeme ešte preskúmať na chvíľu. Ako pozerám, tak už žiadne diamanty ešte zatiaľ nenašli. A ešte popozeráme dačo a keď nenájdeme, tak poďme naspäť a uvidíme. Tu je už jaskyňa, takže už asi poďme naspäť. Sem ešte dať boky a budeme preskúmavať. Ešte to tu takto si označíme a ideme do svojho domu, zobrať si také veci a budeme preskúmavať. TNTčka, diamanty, nič. V očku si pre istotu zoberieme pár pokov. Také jedlo máme a ešte dáme vypiec irony. Dobre, takže pozrieme, že či také meso to nemáme. A nemáme, aj tak by sme sem Cirinčan, čo nám ponúka. Takže také železo máme a keby sa nám náhodou zlomil krompač alebo dačo a budeme preskúmavať, takže ešte taký šípy spravíme a Vierka, pavice, vykraftiť šípy. No, 4 šípy máme a ich máme trošku viacej a ideme dať pierka a pavice. No pavice si pre istotu necháme a ideme
si zobrať železo a ideme preskúmavať. No ešte vám idem ukázať jednu miestnosť, ktorú som si stihol postaviť. No tuto budeme mať enchant table a ešte nemám žiadny obsidian, takže ešte zatiaľ nič. A ešte sa idem trochu nájsť a pôjdeme asi preskúmavať. Pôjdeme asi loďkou, a tam ako pozerám, no tak. Aj uhlie tu majú. Také bloky zoberiem si a máme také uhlie a ideme preskúmavať. Mohli by sme zobrať, tam ešte máme cukrové tyčky a pozerám, no tak tam vzadu dačo je, takže možno máme skontrolovať, pozrieť. Dúfam, že sa nestratíme, ale nemyslím, že by sme sa stratili. Ako pozerám, tak sa mi zdá, že tam pred nami, že je možno dedina. A to sa nám asi vzdalo, tam je potom púšť. Takže ideme to preskúmať a som veľmi zvedavý. Počkaj, to čo je tam na ostrove? Ideme ešte pozrieť tam, čo je pred nami na ostrove, potom sa pôjdeme pozrieť tam a budeme asi naspäť. Ešte skontrolujeme, to je loď. Možno nejaká mapa pokladu pôjde a pôjdeme. Takže loď sme našli. Takže ideme pozrieť. Ešte pozrieme, toto zoberieme, jaká má krytnačka.
Na čo tu možno bude. Ale ako pozriem, tak to asi nič není. A toto už asi bude koniec videa. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. A zdravím vás. Čau.